No tak, pani Metráková, pozerám sa na tie vaše výsledky a ja hovorím stále to isté. Musíte schudnúť. Ale ja nemám nadváhu. Ja mám podvýšku. Koľko ste posledne slúbili, že schudnete? 10 kilo. A koľko vám ešte ostáva? 14. Ale ja viem, prečo nechudnem, pán doktor. Za to môže môj šampón na vlasy. Čože? Je tam napísané pre väčšiu plnosť a objem. No tak potom použite prostriedok na riad. Prečo? Tam zase píšu, že odstráni aj veľmi odolný tuk. Ale vážne, pani Metráková, musíte sa začať hýbať, páliť kalórie. Ale ja pálim kalórie, pán doktor. Aj včera som spálila 3000 kalórií. No, pekne. Zabudla som vytiahnuť pizzu z rúry. Oh, Bože, keby tie komáre na miesto krvi pili tuk. Nepredpíšete mi niečo, pán doktor? No, čo s vami? A koľko to bude stáť? Najmenej 1000 eur. 1000 eur? Áno, a ráno si dáte hneď 2. A pomôže to? Áno, ich účinnosť spočíva v tom, že vám nezostanú peniaze na obedy a večere. A niečo lacnejšie by ste nemali? Špeciálne náplasti po 100 eur. A kam sa to lepí? Na ústa.